Každý deň vyhodíme množstvo bioodpadu, šupky, zvyšky jedál, pečivo alebo kávovú usadeninu. A väčšina nakoniec skončí v spaľovni alebo na skladke. Čo keby sa z nich však už za pár hodín stalo niečo, čo má skutočný úžitok? Salante EcoBoost je elektrický kompostér, ktorý spracuje bežný kuchynský bioodpad a premení ho na suchý kompostový substrát. Rýchlo, hygienicky a bez zápachu. EcoBoost dokáže znížiť objem odpadu až o 93%. Z plnej nádoby zostane len ľahučká hrsť suchého materiálu. Rozdiel, ktorý doma naozaj pocítite. EcoBoost pracuje v 3 presne riadených krokoch. Najskôr odpad vysuší pri 130 stupňoch Celzia a pritom zlikviduje 99,9% nežiaducich baktérií. Potom ho rozomelie dvojitým nerezovým nožom a nakoniec ochladí na bezpečnú teplotu. Použitie je jednoduché. Vložíte bioodpad, zavriete veko a spustíte program. O celý proces sa Salante EcoBoost postará sám. Zápach nemá šancu. Aktívny uhlíkový filter zabráni tomu, aby sa akékoľvek nežiaduce pachy dostali von. A keď príde čas filter vymeniť, Salante EcoBoost vás na to automaticky upozorní. K dispozícii máte 3 programy. Automatický pre najlepší výsledok, rýchly, keď sa ponáhľate a 8-hodinový režim odstránenia zápachu, ktorý udrží bioodpad čerstvý, aj keď ho zbierate niekoľko dní. Výsledný substrát je prírodné hnojivo, ktoré prospieva izbovým rastlinám, balkónovým kvetinám aj záhradným rastlinám. Bioodpad tak dostane nový zmysel a vy čistejšiu a voňavejšiu domácnosť. EcoBoost je tichý, úsporný a bezpečný. Spotrebuje len okolo 0,7 kWh na cyklus, má nízku hlučnosť iba 50 decibelov a spĺňa všetky európske bezpečnostné normy. Salante EcoBoost. Kompostovanie novej generácie. Užitočné pre vás, prínosné pre planétu.